mať nebolejky, vytáhať ma. A vítajte pri komentár na YouTube, počkajte. Vítajte pri gameplay funny moments fest dobré na Dark Souls 2, hej? 2. Túto hru mi raz dávno poradil spolužiak, že máme sme si ju zahrať a ja som ju nehral až teraz. Takže tak. Ja to sme hrali, Maťo! A my ideme teraz, počkať, tu na niekde bola taká diera. Hen toto? Hej, toto je ono. Počkaj, týmto sekám, týmto sa kryjem, dobre, okej, easy. Nie, veď utekaj, ty idiot! O, teraz, tak nestihol som, spadol, nestihol som, no už začni útočiť. Pokiaľ je škaredý. Chápiš to? Ja som zomrel hneď teraz! Tevriti. Musíme sa snažiť. Musíme ho... Čo robíš? Ja som... Tam zabudol, že mám otváranie na enteri. Ja ho musím dať proste, to nepôjde bez toho, aby sme ho nezabili a ja sa odtiaľ nepohnem. Skôr než ho zabijeme proste, musíme ho dať. Nemám kam ujsť! Ma zabil! RIP, toto nedám, v živote toto nezabijem. Ja sa idem pozrieť, hej, schválne. Či má ešte toľko HP, koľko som mu tam nehal, hej, koľko som ho hitil, či mu ostalo tak málo, alebo či sa dobil zase naspäť. Ale ak má zase full, tak ja do ňoho nejdem, ja potom to serem. Proste úplne kašlem na to a jasné, že má full. Mo chcel prisadnúť, more. Tak. Ale už na to máme taktik. Best taktik ever. Aha, no čo? No poď, aha, poď. A nejde, zmrt. Nejde, poď. Nie, choď. Ne. No hej, ja si tu miniem všetky tieto hovadiny a potom som stratený už úplne na dobro. Keď som takto dole, on určite spadne. Väčšia šanca, že spadne. No, počkáme si, kým Tučko niečo spraví. Tak, teraz spadol. Veď ty si... Nebude retard. Prečo som taký čierny? Prečo mám čiernu hlavu, keď ja som bol beloch? Ne! Ja sa na to môžem vysrať, absolútne, proste. Dáme si na budúce nejakú easy hru. Dobre? Toto len hrať nebudem, proste. Pekne tu. A ohníčky sú tu a nejaké portály. Tuto čo? Tu po cestičke pôjdeme. Prestaň, hej, zabrdať. Prestaň zabrdať. Tak, môžeme ísť sem. To je čo? While dashing jump. Jasné, to sa môže iba mne stať. Viete čo, môžeme to osrať všetko. Poďme sem, pretože ja absolútne neviem, čo som mám s tou sochou robiť, keď mi blokuje cestu. Tak asi ju odsuniem, ale jeho to asi nenapadlo, proste zobrať ju a odsunúť ju preč. Tak to chytiť až. Easy. Ja by som to urobil. Aká žiara. Majula. To je ako nejaké meno prosté slovenské v kalendári. Majula. A nie, veď, aha. Jaj, to je toto. Tu tam nechcú potom. Veď what? What the f... Ja neviem proste. Ďalší bonfire. Bonfire. Nie, táto pesnička, nepoznáte? Zabiť? Či?
A tak nie, nejdeme mu robiť zle, chudák, aha, pozri sa na ňo. Vstáva, vstáva. Postavil sa zmrt. Zabij ho už. Ježiš, toto... No nie. Takto mi ostalo healthu, ty vole. Díky, light gem, yes. Yes, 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 díky. Díky, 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 mám life gem, konečne, oho. Game. A tento... To je nejaký vikingský boss, nejaký frajírek. More! Odskakuj preč! Ježiš, čo toto je, idiot. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno. Nevie to hrať, nevie, noob. Nie. Zožer to. Prečo mi títo typci nepomôžu? Prečo tu iba sedia? Nie. By si moc chcel, chlapče. Moc by si chcel! Moc! Aby si ma chcel hitnúť? Hej! Si skončil KO, chlape, KO. Dobre, ja si to potom vybereme, nechápam ako to funguje tu na... Ale zabil som ho, je to dobré, sme dobrí, sme frajeri. Tak asi... Nebol sám, no. Chlapec nebol sám. Má tu aj svojich kamarátov. Bože, ty sa prosím ťa... To môžem osrať, toto. Prečo sa to deje práve mne? Zasa musím trepať naspäť od toho bonfireu. Dúfam, že sa vám páčilo táto časť. Ak chcete ďalšie časť z Dark Souls, ako sa pri tom ja štvem a scenem, tak like, samozrejme odberík, ak nemáte komentárik, zdieľať a čaute.